Aký je rozdiel medzi galériou, inštitúciou v centri mesta a opustenou schátralou školou na okraji mesta? Priestor ako priestor, názov ako názov. Jedna taká škola sa nachádza v Rači na Pantoch. Bývalé stredné odborné učilište pre železničiarov. Nachádzajú sa tu dielne, telocvičňa, bazén a internát. Zatvorila sa v roku 2013 kvôli nízkemu počtu žiakov. Teraz sem chodia malovať writery a prespávať bezdiaci. Mesto ju vníma ako environmentálnu záťaž. Ja však vidím nevyužitý potenciál, kde by mohla vzniknúť kultúrna akcia. Keď som sem chodil v roku 2020 na Urbex, tak som to tak nevnímal. Bavilo ma sa bezcielne túlať chodbami a okreslovať si grafity. Pár týždňov naspäť mi však napadlo, že by som sa sem prišiel pozrieť a skúsil by som tu zrekonštruovať jednu miestnosť. Ak by som počas svojho času chodenia na Urbex našiel zariadenú izbu uprostred zdevastovaného komplexu, prišlo by mi to mega vtipné a úžasné. A o to sa teraz pokúsim. No iba s tým rozdielom, že si tu namalujem a nainštalujem obrazy. Jednoducho vybudujem tú galériu. Rozbité okná z tejto strany budú prepúšťať slnečné lúče počas západu slnka. Miestnosť je v blízkosti vstupu bývalého intráku. Nechcem to spraviť niekde ďaleko kvôli lepšiemu prístupu. Čo som však zistil, že budova patrí ministerstvu vnútra a od prvého poschodia je nainštalovaný alarm. To mi však neprekáža. Tu našťastie nie je toľko bordelu, tak s tým nebude veľký problém. Aj keď dlho odložený odpad rozvíja všetok usadený prach. Moje plúca zaplačú. Výhoda, že nefajčím. Aj som premýšľal, že ten bordel narvem do plastových saklov, ale potom mi napadlo, že to vlastne aj tak nemám kam vyniesť. Prenesem to teda do ďalšej miestnosti. So špinou som nikdy problém nemal. Non-stop som totiž zasvinený od farieb. Počas upratovania som čas od času počul rôzne hlasy. Pravdepodobne niekde na poschodí žijú bezdomovci. Zametať podlahu je taká ergoterapia. Človek má niečo pod kontrolou a niečo sa mu pod rukami mení k lepšiemu v reálnom čase. Škrkať steny ma však nikdy nebavilo. Párkrát som to už robil, keď som išiel malovať interiér niekoho domu či bytu. A vždy ma z toho šialene boleli ruky a za krkom. Tuto spravím aspoň tak nahrubo, nech lepšie zakryjem tie grafity. Inak ospravedlňujem sa autorom týchto grafitov, že ich zamalujem, ale povedzme si na rovinu, nevyzerajú dobre. Sľubujem však, že na nich vytvorím niečo lepšie. V nedalekých farbách lakoch som si zaobstaral modrú farbu. Lepšie povedané, bledomodrú farbu, čo je biela. Nevadí. V reelskách na Instagrame som videl nejaký trik, že keď túto plastovú vec na malovanie strčíte do saklu, tak sa vám toľko nezašpiní. Skúsim to. Ak by som sa neuživil umením, tak by som asi maloval steny. Bože, jak ja milujem farby.
Postupne začnem prvou a ďalej druhou stenou. Vonku je zhruba 5 stupňov Celzia a musím povedať, že som prekvapený, že mi nie je kosa. V dobe, kedy som ešte sprejoval, tak raz som maloval počas januára a ucpala sa mi tríska v spreji. Farba mi stekala po ruke a zaschla. Ten sprej mi reálne primrzol v ruke. Napadlo mi, že namalujem aj podlahu. Zostalo mi ešte totiž dosť farby a aspoň zakriem všetku tú špinu. Avšak musím povedať, že som príchod polície vážne nečakal. Je otvorené, znamená to, že môžete sem vojsť. Stále je to objekt. Tady stále aj prebýva niekto. Keď je to? Keď tu niekto oné, tak vy môžete kľudne tiež, áno? Tak ja som tu vypratal, dokonca aj vymaloval. Ale Nerobím to ste žiadny... furt na cudzom, nerozumiete tomu? Ste v objekte v nejakom. Si myslíte, že my tu chodíme zo srandy, alebo nie? Ale chránený objekt. No dobre. Keď vám tu padne strop na hlavu, tak čo potom? No nic. Hovorím, nikto tu není napísal. Polovi na strekanie tu máte? Na strekanie? Áno, však a čo idete robiť? Malovať? No však malujem na zemi. Na zemi. Toto je kartón. Pokiaľ vidím, tak aj steny ste malovali, ne? No však stenu som vymaloval. Nie sú tu žiadne vulgarizmy, žiadne grafity. Ešte som to tu poupratoval. Ide o to, že ste v objekte. Hovorím, není tu nikde napísaný zákaz vstupu. Že tu nie je napísaný zákaz vstupu, neznamená, že tu není. Do piče, ja uvidím tam niekde opustenú budovu, tak tam pôjdeme, lebo však nie je tam nič. Proč ne? Vy ste odkiaľ? Vy ste zo Slovenska, alebo odkiaľ ste? No jasné. Tady máte doklady. Ste svojprávny, normálne, hej? No jasné. Sa mi zdá, že ani nie. Podľa čoho si to myslíte? Podľa toho, čo rozprávate. Podľa toho. Zákaz vstupu? Do vchodu môže hodzdo vchodiť. Kto tam nebýva. Bo tam nie je tiež zákaz vstupu, je tam zákaz vstupu. No ne, ale bavíme sa o baráku, o vchode. Bavíme To sa. je objekt ministerstva vnútra. To mám vedieť. No, vám to príde asi vtipné, že? No Keď neprídeš. sa zoberiem na oddelenie na podanie vysvetlenia, tak sa budem ja smiať, alebo kto sa bude smiať? Neviem, možno oboje. Správajte normálne. Ja sa správam normálne, ale tady pán kolega je úplne arogantný ku mne. Stále nechápete závažnú situáciu asi, že? Dobre, povedzme to takto, že ja som tu vypratal, Čo vymaloval. si to tu vypratal? Dobre, bavme sa takto. Už len to, že ste tu pomalili steny, Už za to vás môžem zobrať. OK. to hraničí s trestným činom. Láskavo sa začnite správať normálne, ako dospelý chlap. Malé decko sa tu rehote. OK, definujte mi, co je dospelý chlap. Tak však ja neviem, však každý má nejaký iný názor na to, co je dospelý chlap. Niečo vám normálne hovoríme a vy si z toho robte srandu. Povedzte mi, jak som si z toho urobil srandu. Vašim prejavom. Dobre, tak vy ste si to interpretovali tak, že si z vás robím srandu, ja som si to interpretoval tak, že sa s vama zbavím s rešpektom pre Boha. Prečo ste to vymaloval, keď kreslíte názor na tie kartóny? Akože nechápem. Chcel som to tam zavesiť, na tú stenu. Dáve si na scénu. Nemáte lepšie zábavky? No, mne toto príde ako úplne relevantná zábavka. Toto máte relevantnú zábavku? Na cudzom majetku malovať. Hovorím, jak som to mal vedieť, že to je cudzie, je to opustené a rozbité. Je to vaše? No však ne, ale tak... To je cudzie. Tak ale... Však ale zvonku to vypadá úplne ako v dezolátnom stave pre Boha. Nemáte radi umení? Ale to podľa mňa nie je umí. Ešte to není hotové. To si to vymaloval, lebo to chystáte na strik. To robia väčšina tých grafitérov. A proč by som si potom zobral tie kartóny? Však malujem na ňo pre Boha. Dobre, ale však tú stenu to vymalujú a potom si nastrikajú. Pane Bože, nikoho som nezabil, len si kreslím na zemi ešte v opustené. My vlastne pri tom, my to máme nariadenie v takom. OK. Ako tu je objekt ministerstva vnútra, to schatralo a nikto to tu nezabezpečil, to nie je problém. To treba od tých dvoch furt vrátiť. Kedy? Ja som tu bol aj prečas... Tak to ne, lebo to som tu vtedy chodil urbexovať počas covidu a nikto tu nebol. Covid nebol pred 6 rokmi, pokiaľ 5. Covid bol pred 5 rokmi. 2020. Hovorím, keby tu sprejujem, tak tu začnem malovať asi aj podlahu. A nemám tu kartóny a akryl. To je vaše? Hej. Nejaké iné farby sprejovať, už sú Počkáme. Farby spreja nemám, tady jedlo a akryl. Koho? Jedlo a akryl hovorím.
Vravím, dole mám tady kartón, na ktorý malujem. Nejaké nedovolené predmety máte u seba? Co je nedovolený predmet? Zbranie. Vyzerám jak niekto, kto by mal zbraň. To už vôbec ne. Jak ste došli? Vlakom. A proč nemáte rádi umení? To povedal, že nemám rád umení. Ja. Ty? Tak, kolega nemá asi rád umenie. Odkedy ste tu? 2 dní naspäť som prišiel. Čo ste tu ubytovaní v Bratislave? Ráno sem prídem a podvečer som... Chodíte hore dole, hej? No, To sa vám oplatí kvôli tomuto. tak je tomu... Koľko vám ten YouTube zarobí aspoň? Nezarába, to moje hobby, mňa to baví. Tak ja neviem, tak stále môže byť niekto, kto si kúpi sprej a posprejuje proste niečo na ulici a robí to takisto zadarmo. To asi to isté, tiež to niekomu patrí. Hej, ale ja si myslím, že rozdiel medzi mnou a ním je ten, že ja nerobím vandalizmus. Podľa mňa je toto ešte správne riešenie. No, hovorím, zrekonštruoval. Dobrý. Idete celú budovu malovať, či... Ja sa ich tiež pýtam, že či to je hlbšie. Iba izbu. Či idú stierkovať. Ja som to aj zeškrikal dokonca. Nie, že to máte ale nejakú... Špachtlu. Tak co chlapi? Hej, kolega vám povie o chvíľu, žiadosť, ja to nejaký vysvetliť, že robíte nelegálnu činnosť. Čo? Nesmejem sa. Dobre, prečo nechodíte na svoje oficiálne veci? Ešte raz? Na oficiálne steny prečo nechodíte? Čo? Zákaz. Neviem, toto mi došlo. Jak super nápad, zrekonštruovať rozbitú budovu. Počkajte tu, dobre. Dobre, zbalte si veci. Dávam vám pol hodinu, dobre? Treba to tu opustiť. Keď dojdeme zase dneska, budete tu, tak pôjdete na útvar, bude vysvetlenie, dobre? Ďakujem vidieť. Výborne, majte sa krásne.